Netradičný projektový deň v základnej škole na Lipovej ulici bol v tomto školskom roku tematicky zameraný na oslavy 50. výročia založenia tejto školy. Čo oslavuje škola? 50. výročie školy. No a keďže je to výročie, tak deti oslavujú. Oslavujú tancom, oslavujú tvorbou. A aby sme nezabudli, že sme v škole, tak sa niečo aj učia zabavnou formou o histórii školy. Tak každý projektový deň je zážitok pre všetkých u nás v škole a berieme to tak, že deti sa učia, ale iným spôsobom. Takže kolegovia samozrejme s tým majú veľa práce, ale je to na konci dňa také živé. Piatok 3. mája bol na škole plný tvorivých dielní, tanca, súťaží a kreatívnych činností. V každej triede sa konala iná aktivita. V tejto sa napríklad žiaci dozvedeli, kedy škola vznikla, akými zmenami si postupne prešla a akí riaditelia stáli na jej čele za polstoročie jej fungovania. Teraz sme robili mená riaditeľov a sme aj skladali pucle a ešte také logo robíme. Vieš mi nejakého pána riaditeľa povedať? Kurila. Logo našej školy. Vieš si dať rady? Neviem. Počas nášho natáčania sa chodbami školy šírila sladká vôňa. To už prváci spoločne s druhákmi piekli chutné koláče. Čo to tu pečiete? Linecké. Ty si sa tiež podielal? Áno. To znamená, že doma mamke už budeš ty pomáhať s pečením? Hej. Vieš mi povedať, z čoho sa to pečie, aký to bude koláčik teda? Bude to linecké. Z čoho sa to pečie? No tak z testa. No vidíme, čo bude správne. Žiaci získali nielen pekárske zručnosti, ale preverili si i svoje vedomosti z rôznych oblastí, a to v súťaži Milionár. Moji spolužiaci si mysleli, že to je C-čko, ale som hovoril, že to je A-čko. Odkiaľ si to vedel? Som si proste myslel. Zatiaľ vyhrávate? Áno. Robíme modrotlač. Ako sa to robí? Takže sme namalovali cestoviny, nalepili, namalovali s farbou a potom pritlačili na papier. Už si to niekedy robila? Nie. Aká by bola oslava bez narodeninovej torty? Z rúk šikovných štvrtákov zišlo niekoľko farebných dekorácií, ktoré zdobia priestory školy. 50. výročie založenia školy oslávia žiaci a učitelia aj na slávnostnej akadémii, a to 6. júna v kine Mier.